Čo poškvrňuje človeka? Podľa Pána Ježiša Krista. To nájdeš presne v Evangeliu Marek 7:14. Čo poškvrňuje človeka? Potom znova zvolal k sebe zástup a povedal im: Počúvajte ma všetci a pochopte. Človeka nemôže poškvrniť nič, čo vchádza doň zvonka, ale čo vychádza z človeka, to poškvrňuje človeka. Keď zanechal zástup a vošiel do domu, učeníci sa ho pýtali na zmysel podobenstva. On im povedal: Tak ani vy nechápete? Nerozumiete, že človeka nemôže poškvrniť nič, čo vchádza doň zvonka? Veď to nevchádza do jeho srdca, ale do brucha a vychádza do stoky. Tým vyhlásil všetky jedlá za čisté. A pokračoval: Čo z človeka vychádza, to poškvrňuje človeka, lebo znútra z ľudského srdca vychádzajú zlé myšlienky, smilstvá, krádeže, vraždy, cudzoložstvá, chamtivosť, zlomyselnosť, klamstvo, necudnosť, závisť, rúhanie, pýcha, hlúposť. Všetky tieto zlá vychádzajú znútra a poškvrňujú človeka. Takže od Pána Ježiša Krista vieme, že človeka poškvrňujú jeho hriechy, jeho protibožské skutky, ktoré robíme vedome či nevedome. Takže my sa musíme ostať čistí v duši s tým, že sa akože vyhýbame hriechu. A človek je smelý vtedy v očiach Boha, keď si prizná svoje hriechy, keď si prizná svoje slabosti, keď si prizná, že není dokonalý a že potrebuje Boha, Otca nebeského, Pána Ježiša Krista. Lebo bez neho je akože duševne mŕtvý a slepý. Takže keď človek myslí, že smelý, keď má vedľa ženy frajerky, alebo kradne v robote, alebo zbije niekoho, alebo ide protestovať proti vláde, tak si na zlej ceste, si na veľkej omyle človek. Zobuď sa, buď smelý podľa Otca nebeského, urob pokánie, pokajaj sa z tvojich hriechov a príjmi do srdca Pána Ježiša Krista za svojho spasiteľa. Vlastne my musíme vyhlásiť, že sme nedokonali, že sme hriešní a potrebujeme Boha. A Boh sa nám ozve. Každému stojí tam po dverách a klope na dvere. Počuješ ma? Ja som Pán Ježiš Kristus, pusti ma do srdca. Vypracujem tvoje srdce od démonov, od hriechov, od závislostí, od chorób, od všetkých problémov. Len sa musíš priznať, že ma potrebuješ. Musíš veriť Ježiša Krista. Bez viery
to je nič vlastne. Ty keď potrebuješ zmenu v živote, tak musíš spoznať pravdu, Evangelium Pána Ježiša Krista. Božie slova nájdeš v Biblii, ale najpodstatnejšie je, aby si sa ponížil pred Bohom, aby si priznal, že si hriešný a potrebuješ Boha a potrebuješ, aby ťa zachránil od zatrcenia, od chorób, od všelijakých démonov, ktorí máme v sebe. Jedine Pán Ježiš Kristus a jeho dvojsečný meč môže eliminovať démonov v našich srdciach. A to je pravda. To je naše Božie slova. Večná chvála a sláva Pánovi Ježišovi Kristovi, Otcovi nebeskému.